Zdravím vás, moje meno je ProPlayer a ja vás vítam u dnešného videa. Tentokrát je to 5. diel spoločne s Nikyšákom. Prepáčte za väčšiu, jak by som to povedal, tú prestávku. Ale tak, bola škola a Tomáš kedy prísť. áno, A nemal teraz tento deň budeme točiť, a možno ešte aj zajtra. potom možno na budúci a ešte na budúci. Čiže 2 celé dni budeme točiť, čiže Možno. aj 20. diel dáme už. Hej. A dnes si mohli všimnúť, že nejsom tam, kde som skončil, ale Nikyšák hral za kamerou, takže mi ukáže, čo vlastne robil. Čo som tu vytvoril. Tak to dopadne, počkaj. Bambus. Teraz ide. Máš tam také hlinené, vidíš? Ja už vidím. Dobre, tak idem na povrch, lebo Nikyšák mi tu tvrdí, že vykopal, no vlastne však ozaj, už tu vidím tu. Troška mi to ukazoval. Celé. A už idem. Už idem na povrch. No tak, no. No, pozrieme sa, čo sa zmenilo tu, vo vnútri. Ako vidno, nič, okrem Ukážem to tohoto. Tuto, pozrite sa. Sú takéto vecičky, čo asi, jak vidím, Nikolás nafarmil. A tu je železo a táto a super enchantovacia A knižka. železo, keď sme našli, tak neboli. Hej, a ja ho ešte mám pri sebe. Lebo pre nás drevo už je vzácnosť. Dobre, takže vypalujem ešte svoje toto železo, čo som mal pri sebe. Takže už rozmýšľam, že idem ešte pozrieť hore. Ďalšie ako mám. Super. Tuto vidím, sa nič nezmenilo na mojom chodníku. Tuto taktiež nič moc. To už nejde. A tuto máme farmy. Tá ovca vyzerá jak dobre. V mojom texture-packu. Počkajte, pustím si. Dobre, hudba pustená a môžeme hrať ďalej. Aj tie bambusy vyzerajú superovo v mojom texture-packu, ktorý není úplne ani ukáž. texture-pack. Pozri. Ty vole. A ešte tú ovcu. Tá vyzerá dosť ináč. Divne. Niekedy rozmýšľam, že by som začal natáčať ešte predstavenia alebo takéto chujovinky, volačo. Že by som si sťahoval nejaké módy a predstavoval ich. Kto pozerával Exploiteta, tak presne vie, o čom hovorím. Chápeš to? No čo? Že tie slnečnice sú otočené iba na slnko. Však, Pozri sa. Pozri sa. ja viem. Pozri sa. Pozeraj. Dám to takto a to sa otočí. Z toho vypadli dve. Ja viem, máme farmu. Na to môžeme mať. Až 4 vypadávajú. A mne to nevypadne dve. Nevypadne iba jedna. Mne to vypadáva. Skús to rozbiť ty. 2. To je dobré množní. Ja už tomu chápem. To akože môže takto čítovať s tým iba ten, kto je tu ako keby ten, čo založil ten Sword. Čiže ja môžem čítovať ako keby. Áno, s vecičkou. Ja čítujem. Počkaj, ne. Idem odložiť. Nebojte sa, nejsom cheater. Len aby. Odložím teda slnečnice. Jedno želiesko, Dikmor. Želiesko je, tu by malo byť. 13 rovno. A rovno sa Moje, to som nenašiel. Ale toto je teraz moje, čo som ja mal pri sebe. Nemal. Áno, to som mal pri sebe ja. Dobre, idem kraftiť. Čo ideš kraftiť? Nekrafti nič. Vykraftíme si kaldron. Čo? Hrnček si vykraftíme. Nie. Taký hrnček. Už sa stalo. Taký hrnček. This one. Taký hrnček. To na čo? Máme dosť kože, pozriem sa do česty. Idem. Au. Idem ja. Ja prvý.
Či máme aspoň na 2. Tak sa, tak sa poverím zabíjaním kráv a potom neskôr ti poviem, čo to bude. Ale to až neskôr. To som kulišák. Vyrastol ináč jeden strom. Jo, A vidím už kravu. kde je krava, idem zabiť. Ja. Ja mám diameč. No jasné. Fakt, kde som naša dia. No. Vidím tam ten iron. Tak Nero, ja ho zabijem. Ja. To jen tupým krompačom, hej, Nero najdu šupu. Bam, bam. Ne? Žiadne. Vidím ďalšiu kravu. Krava. Moja. Au. Je, Padlo? dve kože. Super. 4 kože na bodke, ale to nekraft. Ne. Nekraft. Musíme si našetriť na 2 chestplatey. Na čo? Potom mám nápad. Akej by si chcel mať farby brnenie, kebyže sa tu dá farbiť? Skúšal som to. A dá sa? Kde to vyskúšať? Ale nemôže. Normálne sa nedá. A ja viem spôsob, jak sa dá. A potrebujem na to veľa. A potrebujem na to farbu. Farbivo a vodu. Farbivo? Voda? Pripravená. Ale potrebujem pekné farbivo. Žlté je špatné. No tak nič. Dajte na červené. Najblúbenejšia moja farba. Môže byť? Dobre, a ja si urobím troška inú farbu, ale to až potom. Necrafti prosím ťa tie bodky. Ne. Necháme si na chestplatey. Na 2. Čo ešte? Kráva, ty nevidíš? Ne, nevidím, lebo... Keď sa vám toto zdá nudné, tak... Ale potom je to není nudné. Kúku mám kože. Nič. Idem pohľadať až na koniec ostrovu, čiže sa nestratím. Ale to je dobré, že sme na ostrove, aspoň sa nestratíme. To je zase pravda. Ja troška odložím svoje veci. Na to, že sme v ostrove, tak máme dobré veci. Hej. A hlavne farbu máme. Dve krávy. Super. Dúfam, že z nich padne. Koľko? Padlo? Ďalšie dve. A z tej druhej? Ešte nie. Zatiaľ. Ne, poď sem. Prípadné hučanie Nikolasa, tak radšej nič. Ty, čo to tu vidím ja? Volado tu tuším čoroval. Vidím tu kobl. Nikolás. Nikiš. Tuto. To som ja nespravil. Tak teda neviem, lebo ja som to tiež nebol. Ja si radšej vypnem sluchatka, aby som nebol jak prispatý. Ja ich mám, ale mám to úplne na slobodu hudbu. Dobre, takže už som zase v pohode. Nevidím žiadne kravy, čo je dvojnásobne super. A keď sa nám dá video, ako to video, čo natáčame, že tam niekedy sekne, že nebude nič potom sa nahlas a tak sa za to ospravedlím ja, lebo je to lebo my to točíme na mobiloch a je to čiže troška to nie je dobré. presne kvalita ale level tak, lama. Aspoň, že niečo. Ale ako ne. Áno. A tuším sa už na ňu rútiš ty. To je normálne. A daj, čo máme? Koľko? Dúfal som, že bude aspoň troška tej onej. Budeš chcieť šedé? Lebo mám aj šedú. Čo? Mám šedú farbu. Farbivo. Normálne z tých bielých kytiek. To sú to také tie malinké. Počkaj.
4 plus 2 je 6, čiže... Ja vyskúšam zabiť ešte koňa. A z neho môže padnúť toto. Koža. To zabijeme. Bohužiaľ, ja už som pri ňom. A vidím raid. A vôbec mi nech skúša utiec. A padla z neho. Jo, super, to vidím. Ale iba jedna. Nevadí, ale... Čiže ešte jedno, máme jeden chestplate. Really? Jo. Počkaj. Pozriem sa. 4 máme šťastie, 2 mám ja, čiže... Jeden chestplate. Počkaj, dáš mi na chvíľku. Vyskúšam. Na akú chceš farbu? Červenú. Červenú, Ja dobre. ti udám. Však po domčeku. Však už som. To u nás narastol. Idem ho vytiahnuť. Ja už mám všetku kožu, čo máme. Že koľko mi ešte chýba na chestplate. Na chestplate mám mi dať? chýba... Presne 3 mi chýbajú. Na ďalší chestplate. Na, to máš. Na jeden chestplate. A ešte české máš. To už som zobral. To by si mal ešte jedno, ne? Koľko ich máš? Chýba mi jedno No, čiže... na chestplate. A ja som... Zabiješ. Prepáč. A ja ti mám zbiť s tým mečom? Nechcem. No, tak ne. Za Dobre. prípadné otočky sa ospravedlňujem, ale ja by som išiel volačo. Mňa volačo napadlo. Idem vyrábať. Čo to skúšaš? Čo dal som ti ďalšiu českú? No. To má byť sklad. Čo to dáme? Hej, niečo sa pozriem na YouTube. Menší stri... O krátkom strihu, len viete, že sa pozerám na YouTube, ako sa robia autoframe. Ja si blúba, kto ešte pozera. Durážko. Tohle ti dávam toto. Myslím, že si zoberiem takto meč. Pár točiek. Tam ideš? Prvý. Zatiaľ uvidíš potom, že počkaj. Poď sa na hornú. Čo tam je? Lebo chcem... Tu dáme kobol, dávame. Čo? Ja by som to teraz strihol a... Sme tu späť. Ja by som sa už pomaličky rozlúčil, lebo už je 13. Dobre, tak. Takže my sa s vami lúčime a zase niekedy na budúce. Ahoj.